Sľúbili vám dokonalé auto a ešte k tomu o 30-40% lacnejšie ako trh, ale doručili len hromadu šrutu. Ako podvodníci z Bieloruska oklamali stovky Ukrajincov a prečo orgány činné v trestnom konaní nič nerobia. Dnes v reportáži odrúslený Polišchuk. Na Ukrajine prekvitá nová schéma podvodov. Spoločnosť, ktorá údajne dováža autá z USA, láka dôverčivých ľudí atraktívnymi panukami a rozprávkovými sľubmi. Podstrčia vám nevýhodné zmluvy, zeberú peniaze a zmiznú. Zmiznú nádeje oklamaných, zmiznú priateľskí manažéri a lojalita spoločnosti. Klient si uvedomí, že je v pasci, ale už nemôže nič urobiť. Ako pracujú títo podvodníci? Sľubujú kúpiť a doručiť auto z USA oveľa lacnejšie, než je priemerná cena na Ukrajine. Garantujú plnú zodpovednosť za každý krok nákupu, prepravy a registrácie auta. Uzatvoria s vami zmluvu a zoberú zálohu. Po údajnom víťazstve na aukcii vám vystavia faktúru na účet inej spoločnosti v USA, ktorá patrí podvodníkom. To znamená, že peniaze neplatíte ani aukcii, ani ukrajinskej firme, s ktorou máte zmluvu, ale na účet neznámej firmy v USA, s ktorou nemáte žiadne právne vzťahy. Ukrajinská spoločnosť, s ktorou osoba podpísala zmluvu, nenesie právnu zodpovednosť za bezpečnosť, termíny doručenia ani konečnú cenu. Ako je to možné, pýtate sa? Naozaj ľudia nekontrolujú zmluvy, nečítajú podmienky? Nie. Podvodníci sú tak šikovní v získavaní dôvery, že ľudia strácajú ostražitosť. Hlavným cieľom sú dôverčiví občania, ktorí manažéri bez hanby klamu, zneužívajúc ich dôveru na získanie ich peňazí. Kto sú organizátori tohto podvodu? Organizátormi podvodnej schémy sú dvaja občania Bieloruska a jeden občan Ukrajiny. Trestné prípady, daňové úniky. A to ešte nie je úplný zoznam našich hrdinov. Ako im dokáže prejsť podvodná činnosť na území Ukrajiny viac ako 3 roky bez trestu. Predstavujeme vám Vladimíra Nikolajeviča Kovila, narodeného v roku 1988, občana Bieloruska, ženatý. Do roku 2017 žil v Minsku. V roku 2017 sa presťahoval do Kyjeva a spolu so svojimi partnermi začal podnikať. No koncom roka 2018 kvôli veľkým nezhodám v obchodných veciach opúšťa skupinu zakladateľov. V tom istom čase zakladá novú spoločnosť a pozýva svojho priateľa Evgenia Vrublavského. Evgenij Aleksandrovich Vrublavský. Narodil sa v roku 1988, je občanom Bieloruska, ženatý, má syna. V roku 2018 sa presťahoval do Kyjeva, kde začal svoju pochybnú podnikateľskú činnosť so svojím priateľom. V tom istom roku kvôli nečestnosti v obchodných vzťahoch na Kovela a jeho kanceláriu prebiehajú série útokov, prehľadávajú sa logoviky a nie len tie. Jednoducho povedané, začínajú problémy. V tom istom čase sa Kovel stretáva s Pavlom Ašutoviam Kazarianom, ktorý má určité kontakty s orgánmi práva a kriminalitou a pomáha Kovelovi riešiť jeho problémy. Pavel Ašutovič Kazarian, narodený v roku 1977, občan Ukrajiny. Má trestný záznam a bol na zozname hľadaných osôb. O činnosti spoločnosti už bolo podaných niekoľko trestných oznámení podľa článku 190 podvod.
V kanceláriách sa vykonali prehliadky a vyšetrovania. Auto je na mieste stretnutia. Vraj dorazilo do Rotterdamu. Ale nikto za mnou nekomunikuje. Zase tá istá Rika, nejaká slečna. Auto stojí mesiac v prístave v Litve, sledujem to cez VIN kód. Nemôžem sa s nimi spojiť. Nikto nezdvíja telefón. Ani moje správy nečítajú. Je to neslušné správanie? Píšem im na Viber, posielam správy. Osoba nereaguje. Hovorím, ak to takto pokračuje, zavolám políciu. Kto tu klame? Čo sa deje? Jasné, ide o auto za asi $2000. Áno, rozhodnú sa podviesť ľudí a to je všetko. Dokonca ho niekoľkokrát predali v Amerike. A teraz odo mňa chcú $850, aby som si auto vyzdvihol. Idú do banky, musím zaplatiť $50 za dekódovanie, dajte mi peniaze, môžete si vziať auto. Hovorím, už sa mi neoplatí ho vyzdvihnúť, co neprepustiť a previesť. Ale teraz ho chcem vziať, minulý týždeň mi vypočítali $850. Poďme na to. Niekto už za to zaplatil veľa peňazí. Auto nemáme. Rozprával som sa so šéfom z Sergejevom o tomto podujatí. A čo zrajou nič s rekordom? Ona bola poistená u Kolomba, ale teraz sa vyhýbajú paneniu. Ponúkajú poistenie za $80, ale nič neurobia. Presne to isté som urobil aj ja, ale Ruslan to nedovolil. Už si od nich vzali $2000 za prevoz Gilzera Bravenhavera, teda za autotransportér. Preto som vždy mal so sebou kameru a všetko som nahrával. Boli pri odevzdávaní peniazí. Všetky tie dohody, všetko mám nahraté. Ak to pôjde na súd, bude to veľký podvod. To je už objasnené, takže čo na to hovoríte? Zbierajú peniaze a potom zmiznú. S niektorými som v kontakte, niektorí tvrdia, že ich auto je na autotransportéry. Vidíte, niektorí ľudia zarábajú veľké peniaze, ako napríklad z Gruzínska. Tam ľudia naozaj trpia. Ja zatiaľ len prežívam. Je to len stres, naozaj. Bola situácia, keď autá už smerovali do Odesy, ale boli presmerované do Gruzínska. Kontajnery tam uviazli, nikto ich neotvára, nikto autá nevykladá. Ľudia platia za státie kontajnera a za dopravu, hovoria im šialené sumy. Aspoň čo som počul, $3000 na Ukrajinu, to je čisté okradanie. Kvôli tomu už sused objednal druhé auto, keď som bol v Amerike. Vojna sa jednoducho povedané začala. Vyšiel som do Odesy, aby som sa pokúsil auto vyzdvihnúť. Potom mi sused povedal, že má dlhý voči Kolumbu a Kolumb berie moje auta. Áno, mám číslo na Kolumb, kontaktujem ich. Asi nemám priamu zmluvu s Kolumbom, ale zaplatil som im $15,000 na ich veľkoobchodný účet. Kolumb vie veľmi dobre, hovoril som s ich hlavným veľkoobchodným manažérom Sergejom.
Vie dobre, že peniaze nie sú od tretích strán, ale od mojich klientov. V podstate sú to cudzie peniaze. Povedal som mu, že potrebujem, aby som dostal auto späť. No v podstate som prešiel 2,5 kola doručovania a 600 krát cez colnicu A. Hlavne mám trasu, platba je 14 750 rubľov, myslím, že okolo 1000. Ohľadom Kolumba mám vyrovnanie. Mám potvrdenky v ABK Hávace. Oni vedia veľmi dobre, že tam nie sú anonymné platby. Ak by potrebovali nejaké dokumenty k doručeniu, otvoreniu kontajnera alebo niečo iné, mohli ma kontaktovať. Ale namiesto toho zobrali celé auto a predali ho na auto.ru. Takže to v podstate nemá nič spoločné so susedom, s ktorým sa snažia zaobchádzať ako s klientom. On je viac ako ich veľkoobchodný zákazník. Zabudnite na to, snažte sa vybrať peniaze od suseda, ktorý im platil predo mnou. Sused platil priamo na ich účet. Čo sa týka suseda, neviem. Oni sa mi úplne vyhýbajú, neodpovedajú. My máme s nimi zmluvu podľa ukrajinského práva. Kvitancevo platí a zrejme tiež nepotrebuje zmluvy. Všetko, čo máme, je platené kvitancevom. Teraz premýšľam, ako správne podať sťažnosť na polícii. Určite podám sťažnosť na políciu. Ako správne podať sťažnosť, na koho a čo dokázať. Vina šťastia. A peniaze poslali na ich spoločnosť, ktorá sa volá Biokara. A cez ich nového dílera. No potom odmietli poslať auto na Ukrajinu. Prečo? Lebo tvrdili, že je to všetko iluzórne. Že je to domácky robená firma. S mojím menom, skúsenostami a všetkými platbami. Kým sa všetko nevyrieši, auto nepôjde ďalej. Je to ako tie nespoľahlivé firmy. A hlavne oni na Ukrajine vôbec nie sú. Nie sú tam takí ľudia. $1000, desiatky či stovky aut. Manažéri, ktorí odpovedajú len občas, keď chcú. Pretože auto bolo prepredané, ale akože ešte existuje.